Hopa! Čau starý, ak máš rád filmy z Rastu, tak si na správnej adrese. Pozri môj kanál MG Rast Survival na YouTube. Akčné videa, PvPčko, Rast filmy, dobrodružstvá a príbehy, hlboké myšlienky a úvahy. Každé video je v dvoch verziách, po anglicky a po slovensky. Dúfam, že sa vidíme. Kanál MG Rast Survival na YouTube.